Neberie mi ten televízor signál? Určite na tým obal, určite. No, Orange má slov. radšej skončí. Hromy blesky už sú tu. Malavka sa siluje zápasu. Na čele s trénerom v ústretí k úsekom. Základ hry je náhra. Ďakuje si každý záhra. Na hrávačke je hlava týmu. Spúšťa na súpera volejbalovú gilotínu. Keď chytáš náš meč, ako keby ťa rozťal meč. Hlavu ti potočí, svet sa ti otočí. Príjem náš nulový a cez nás hotový. Blok ti tam vyskočí, vírom ťa zaskočí. Loptu k nám nepustí, ale u vás korene zapustí. Porazíme vás tak či tak.